Nikdy nechoďte spať bez stretchingu. Prečo? Pretože celý deň je to naše telo napäté, či už z fyzického alebo psychického stresu. A ja túto rutínu robím každý večer. Dokonca aj keď je polnoc, tak naozaj ju urobím a skúste ísť so mnou. Je to veľmi jednoduché. Jednu nohu vystrieme, druhú preložíme cez tú prvú opačnú ruku a ešte si môžeme aj spodnú nohu podnožiť. Toto je oveľa lepšie. Opačnú ruku ku kolenu vedieme tak, aby sme chytili chodidlo, vystrieme sa, druhá ruka dozadu, pomaličky sa vytočíme, voľne dýchame. Ostaneme aspoň 20-30 sekúnd. V tejto polohe pomaly z takejto stretchingovej polohy sa vrátime späť. To isté urobíme na druhú stranu. No a nezabúdajte, že naše telo potrebuje podporu, hlavne teraz, pretože potrebujeme podporovať imunitu. Na to je tu veľmi dobrý golden vitamín C s bioflavonoidmi a so šípkami. Potrebujeme podporovať šlachy, klby, našu pleť, vlasy, nechty. Na to je výborný golden kolagén. Takisto potrebujeme podporovať tvorbu nových chrupaviek a takisto podpora pri liečení proti zápalom je golden chondro. No a potrebujeme podporovať takisto správne prečisťovanie čriev a zavádzanie toho správneho mikrobiomu, na to je golden pudding a toto všetko nájdete vlastne na mojom e-shope na www.zora.sk. Lúčim sa heslom Ostaňme zdraví.